každého cítila celá trácená si Maria, tebe škráni vydatenie. Pánov Boh, takto pozdravil, poklonil sa Márii a jej hovoril: Ave, Ave Maria, zaznej vrúcný hlas, zaznej vrúcný hlas.
Obecné dary. A kto tu pôjdu tu? V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, všetkých vás vítam na prvej svätej omši našej prievidskej púte. Niektorí sme už začali vešperami o 4:30 a prišli sme sem v slávnostnom sprievode cez nejakú časť nášho mesta. A už ten sprievod chcel naznačiť, že nám ide aj o posvetenie seba samých, aj o požehnanie, o prosbu za požehnanie všetkých obyvateľov nášho mesta. V tomto smere ako si chceme teda prosiť a zvolávať požehnanie, aby na príhovor našej nebeskej Matky my všetci sme zaujali k životu ten správny postoj, aby sme teda žili podľa jej vzoru a raz sa s ňou v nebi stretli, čo je teda jedna zo základných myšlienok tohto sviatku. V úvode bohoslúžby, ako zvyčajne, oľutujme svoje hriechy.
vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zgrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený si, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si zhliadol na svoju pokornú služobnicu Pannu Máriu a vyznačil si ju tým, že sa stala matkou Tvojho večného Syna a dnešného dňa si ju korunoval najvyššou slávou. Na jej orodovanie príjmi aj nás do nebeského kráľovstva, veď si nás vykúpil smrťou a zmrtvých staním Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z prvej knihy Kroník. Dávid zhromaždil celý Izrael v Jeruzaleme, lebo sa prenášala Pánova archa na miesto, ktoré pre ňu pripravil. Zhromaždil aj Áronových synov a Levitov. Synovia Léviho niesli Božiu archu pomocou žrdí na pleciach, ako to podľa Pánovho slova prikázal Mojžiš. Dávid rozkázal predstaveným Levitov, aby zo svojich bratov ustanovili spevákov s hudobnými nástrojmi, s citarami, harfami a cymbalmi
tak, aby mocne znelo radostné plesanie. Tak preniesli Božiu archu a postavili ju uprostred stanu, ktorý pre ňu postavil Dávid. Potom obetovali pred Bohom zápalné a pokojné obety. Keď Dávid skončil obetovanie zápalných a pokojných obiet, požehnal ľud v mene Pánovom. Počuli sme Božie slovo. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Dcery kráľovské sú medzi tvojimi vyvolenými. Po tvojej pravici stojí kráľovná ozdobená zlatom z Ofíru. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Čuj, dcera, a pozoruj, naklone svoj sluch. Zabudni na svoj ľud a na dom svojho otca. Sám kráľ zatúžil za tvojou krásou. On je tvoj pán, zdaj mu poklonu. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. V pestrom rúchu ju vedú ku kráľovi, za ňou ti privádzajú panny jej družice. Sprevádza ich jasot radostný, tak vstupujú do kráľovského paláca. Po tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná ozdobená zlatom. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, keď si toto porušiteľné oblečie neporušiteľnosť a toto smrteľné si oblečie nesmrteľnosť, vtedy sa splní, čo je napísané. Smrť pohltilo víťazstvo. Smrť, kde je tvoje víťazstvo? Smrť, kdeže je tvoj osteň? Ostňom smrti je hriech a silou hriechu je zákon. Ale vďaka Bohu, ktorý nám dal víťazstvo skrze nášho Pána Ježiša Krista. Počuli sme Božie slovo. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Mária bola vzatá do neba, plesajú zástupy anielov. Halleluja, halleluja, halleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanília podľa Lukáša. Ako Ježiš hovoril zástupom, akási žena zo zástupu pozdvihla svoj hlas a povedala mu: Blahoslavený život, ktorý ťa nosil, a prsia, ktoré si požíval. Ale on povedal: Skôr sú blahoslavení tí, čo počúvajú Božie slovo a zachovávajú ho. Počuli sme slovo Pánovo.
Bratia a sestry, milí priatelia, všimli ste si už tú novú tabuľu tam pri vchode do cintorína? Áno? Áno. Kývate mnohí, že áno. To je dobre. Tí, ktorí ste nešli v procesii, tak ste sa pri nej možno aj cestou zastavili. Ja som asi viac ako týždenie tomu, ako som sa pri nej pristavil. Som veľmi rád, že niekoľko dní pred hlavnou náboženskou akciou v našom meste bol vystavený tento, alebo osadený tento nový zoznam významných osobností pochovaných na našom cintoríne. Je ich tam 136. Aj keď tabuľu dalo vyrobiť mesto, zoznam bol vecou klubu priateľov histórie Prievidze. Keď som táto pozeral, tak som si položil otázku. Aké boli kritériá výberu? Kto tam je a kto tam nie je? Prečo táto otázka? Nie len kvôli mne, ale inšpiroval ma jeden z pozerajúcich, ktorý sa tam tiež predstavil, keď som tu bol, a on sa pýta svojho priateľa vedľa, kto vie, za čo sa ten dostal, a už povedal na nejaké konkrétne meno. A tak som si uvedomil, že naozaj je úplne prirodzené, že umiestnenie mena v takomto zozname by nemalo byť náhodné. Že ten človek by si to teda mal nejako zaslúžiť. Že urobil niečo výnimočné, špeciálne pre toto mesto, alebo pre ľudstvo, jeho pokrok a dobro ľudí všeobecne. My sme sa tu dnes zišli osláviť na nebovzatie Panny Márie. A tak mi v súvislosti s tou tabuľou napadlo, či by sa na ňu naša nebeská matka dostala. Môžete povedať, no nie, lebo tu nie je pochovaná. Tam sú len osobnosti z cintorína. A vlastne ona vôbec nie je pochovaná. Ona sa aj s telom dostala do neba. A to je oveľa viac. Keby ste dali takúto odpoveď, tak by ste mali úplnú pravdu. Lebo práve o tejto pravde viery dnes uvažujeme. Ale mne vrta v hlave tá zásluhovosť. A tá posunula základnú otázku mariánskej úcty aj v súvislosti s dnešným sviatkom, aj s tou tabuľou, takto vo mne. Je táto výsada, teda, že Ježišova matka bola po ukončení pozemského života i s telom vzatá do neba, je to vecou zásluhy, alebo je to milosť, teda nezaslúžený Boží dar? Ako by ste odpovedali? Všetky výsady, ktoré Panna Mária dostala, vychádzajú z materstva Božieho Syna. Všetko má tam prameň. A samotné vyvolenie pre túto úlohu, si ju Boh vyvolil za matku svojho syna, je rozhodne darom. To nemohlo byť zaslúžené. Na to nebol vypísaný žiadny konkurs. Nikto by na základe prirodzenej zásluhy, čo akokoľvek veľkej, nemohol povedať, že na to má nárok. Žiadna žena nemohla povedať, to si ja zaslúžim. Keď cirkev definovala dogmy o nepoškvrnenom počatí Panny Márie, či o jej nanebovzatí, spomína vždy zásluhy jej syna, jeho vykupiteľské dielo. Na jeho základe ona, ako prvá spolupracovníčka Krista, je v tom vykupiteľskom diele, hovoríme tomu aj spoluvykupiteľka však, ona dostáva dary, ktoré jej k tejto spolupráci pomáhajú, to bolo napríklad nepoškvrnené počatie, a ktoré sú dôsledkom tejto spolupráce. A to je nanebovzatie. Teda nanebovzatie je dar. Je to prejav Božieho milosrdenstva.
Lebo milosrdenstvo to nie je len vec odpustenia. Milosrdenstvo je vec preukázania lásky a zníženia sa. Základné zníženie pritom od Boha smerom k ľuďom je to, že Boh, Syn, druhá božská osoba, sa stal jedným z nás. Teda, ako hovorí apoštol Pavol, že sa v plnosti času narodil zo ženy. Pričom cieľom bolo nielen samotné zníženie, teda prijatie podielu na ľudskom osude, ale aj vykúpenie. Uzavretie novej zmluvy medzi Bohom a ľudstvom, čo Ježiš urobil svojou smrťou na kríži, obetovaním ľudského života za nás. A po ňom, po tomto obetovaní, nasleduje prijatie jeho ľudského tela Božieho Syna do neba. Tomu hovoríme na nebo vstúpenie. Čo bolo opäť prejavom Božieho milosrdenstva, nie voči Kristovi, ale voči nám, ľuďom, ľudstvu ako takému. Boží Syn do neba patril tak či tak. Odtiaľ predsa zostúpil, prišiel medzi nás. Avšak naša ľudská prirodzenosť sa takto v plnosti, telo i duša, dostala do nového rozmeru, do novej dimenzie. Povýšila sa smerom k Bohu. A teda hovoríme, že tá vzdialenosť sa akoby zmenšila. My sme povýšení a vlastne tým pádom je Boh k nám znížený. A prvá, ktorá tento rozmer v celej ľudskosti i s telom, ten nový rozmer človeka dostala, bola Ježišova i naša matka Panna Mária. Prvá, lebo do neba by sme mali ísť všetci. Všetkým nám Ježiš išiel do neba pripraviť miesto. A verím, že tam svoju matku ako predobraz cirkvi aj všetci, ako sme tu, budeme nasledovať. Teda, ako som povedal, vec je vyriešená, je to dar. Milosť. Ale predsa by som chcel povedať, že Panna Mária si tento dar, toto prvenstvo nebeského osudu zaslúžila. Nie plnosť skutočnosti, čo sa stalo, ale to prvenstvo medzi nami ľuďmi, že prvá dostala tú šancu byť aj s telom v nebi. Toto prvé miesto, alebo ako to dnes vnímame na olympiáde, vystúpenie na stupeň víťazov, si zaslúžila najlepším výkonom. Podobne ako športovci v Riu. Otázka, v akej disciplíne Mária vyhrala? V čom bola najlepšia? Vo veľkej bolesti? Hovoríme o 7 bolestnej pre nás Slovákov, takej blízkej. Alebo v sile či prejavoch lásky? Alebo v tom, že bola Ježišovi ľudsky najbližšia? Podľa mňa vyhrala v tom, čo povedal o prvenstve medzi ľuďmi jej syn, keď sa jeho najbližší žiaci hádali, kto je medzi nimi väčší, teda prvý, to je najväčší. A čo Ježiš povedal? Kto bude chcieť byť medzi vami prvý, bude vašim sluhom. Myslím si, že Mária túto stratégiu pochopila jednoznačne. Všimnite si, čo hovorí, keď oznamuje alebo keď rozmýšľa nad tým, prečo si ju Boh vyvolil za matku svojho syna, ktorí ste boli na vešperách, tak sme sa modlili tú jej modlitbu Magnificat velebí moja duša Pána, a tamto ona hovorí, lebo zliadol na poníženosť svojej služobnice. Nie na výkon, nie na veľkosť, na poníženosť. A práve v tom je paradox jej víťazstva. Ona vlastne nechcela byť na prvom mieste. Tam vždy dávala svojho syna. Dokonca tam dávala jeho žiakov. To vidíme krásne na jej mieste pri zoslaní Ducha Svätého. Tam je ako mimochodom. A
po zoslaní, ona to vlastne nemusela byť v určitom slova zmysle, lebo ona bola plná milosti, teda pôsobenia Božieho ducha, nevesta Ducha Svätého. Ale je tam. A je tam ako jedna z ostatných a je ticho. Asi by mala najviac hovoriť, mala najviac Ducha Svätého v sebe. A je ticho. A ďalší rozmer poníženosti. Ona dokáže prijímať dary. Lebo to je tiež niekedy ponižujúce prijímať. Najmä, keď sme na to prijímanie odkázaní, alebo keď ten druhý nám dá najavo, že je vyšší. A veľakrát práve keď chceme dať najavo, že my sme vyšší, ja to nepotrebujem, nedokážeme prijímať. A Mária prijíma dary. Nehovorí, že na to má, ale naopak dokáže prijať. Nehovorí, že nič nepotrebuje, hoci v určitom slova mysle nič nepotrebuje. Ona nehovorí, že ona je tá, ktorá rozdáva, ona dokáže prijímať. Veľmi krásne v tomto smere znie jej predstavenie Bernadette Subirusovej pri zjavení v Lurdoch. To asi poznáte, keď sa jej pýta Bernadetta, že krásna pani, že aké je tvoje meno, ako sa jej predstavila. Ja som nepoškvrnené počatie, poznáte to. To bolo v roku 1858. 4 roky potom, ako cirkev definovala, že Mária naozaj bola nepoškvrnene počatá. Dogma o nepoškvrnenom počatí bola ako si vyhlásená v roku 1854. Skutočnosť tu bola dávno predtým, však to bola pravda, ktorá bola 18 storočí predtým realitou. Ale ona si ju nenárokovala. A keď sme my konečne pochopili na zemi, keď sme jej to pridali ako výsadu, tak ona sa k tomu krásne prihlásila. V určitom slova zmysle poďakovala. Beriem tento dar, túto formu úcty od vás. Naozaj si myslím, že Mária vyhrala disciplínu poníženosti, lebo nechcela, aby šlo o ňu. A to je vždy víťazstvo, ku ktorému sme vlastne aj my pozvaní. Lebo toto víťazstvo nám dáva vyhrať život a teda aj prísť do neba. To myslenie na druhého je najdôležitejšie v ľudskom živote. Myslím, že v útorok alebo v stredu, neviem, či ste pozerali televíziu večer. Pozeráte niekedy? Ja som videl v programe film, ktorý sme v rokoch 80. na ňom boli, ako bol to bestseller Dustin Hoffmana, Meryl Streepová v hlavných úlohách. Amerika, to vtedy ešte za bolševika bolo iné, ísť na americký film Kramerova versus Kramer. Pamätáte si? A teraz to bolo to týždeň, to bolo v televízii. A to bolo úžasné v tom filme, ako ten muž, úspešný umelec a proste človek robiaci v reklame dokázal zarobiť a ako žil v svojej robote. Ako nevnímal problémy svojej ženy, ktorá od neho odišla nakoniec. Lebo zas ona nevnímala potreby svojho muža a hľadala seba samú. Myslím, že po roku a pol sa vracia a hovorí mu, že chce svojho syna, ktorého nechala s ním, čo mu narobilo problémy až v tom, že prišiel o svoju robotu, pre ktorú žil a musel sa zamestnať za menšie peniaze a začal súd o to dieťa. A v tom súde nakoniec ona vyhráva. Ale vyhráva aj preto, lebo skončilo to pri prvom stupni a právnik hovorí otcovi dieťaťa. Môžeme sa odvolať, môžeme ísť ďalej, ale to už bude vypočúvaný aj váš syn. A on hovorí, nie, to nechcem. Mu išlo, vtedy pochopil, a už aj postupne pochopil, že ten syn je dôležitý, nie ja a môj záujem o neho. A ja mu nechcem ublížiť. Bo to je stres obrovský v tých konaniach. A preto dieťa. A nakoniec film končí tým, že matka si prichádza pre dieťa a hovorí,
takým obrazným spôsobom svojmu bývalému manželovi, že nech ostane vo svojom priestore. Aj ona pochopila, že pre to dieťa bude lepšie, keď tam ostane. Nešlo jej o seba, ako predtým, a dozrela do toho, že začalo ísť o dieťa. To je výhra. Ja som si spomenul, lebo všetky príbehy sa v živote opakujú, mi to pripomenulo príbeh o Šalamúnovi a tých dvoch ženách však, ktorá bola pravá matka, ktoré išlo o dieťa. To je dozretie človeka. Ide mi o iného, nejde mi o seba. Svoje záujmy podriadím. Myslím si, že takýmto spôsobom, alebo k takémuto dozrievaniu sme povolaní nielen v rodinách, ale celkovo v živote. K tomu podriadeniu záujmov, k tomu potlačeniu iba svojich priorít, k tomu prejavu lásky, že ide mi o teba. Či to už je v manželstve, alebo smerom k rodičom, alebo smerom k deťom, alebo komukoľvek inému, ide mi o teba. Márii išlo o Ježiša a je v nebi. Ak nám pôjde o ľudí vedľa nás, tak tam budeme tiež. Čo vám zo srdca prajem. Amen. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počas Ducha Svätého narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým. Tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, zhromaždení v predvečer slávnosti na nebo vzatia Panny Márie, prosme Pána o pomoc zhora. Volajme: Nech sa za nás prihovára Tvoja Matka, Pane. Nech sa za nás prihovára Tvoja Matka, Pane. Modlíme sa za cirkev, ktorá je znakom prítomnosti Boha medzi ľuďmi, aby všetky jej deti našli v Márii vzor dokonalého života. Modlíme sa za všetkých pútnikov v mariánskych svätyniach, nech kráľovná anielov príjme ich modlitbu, posilní ich vo viere a u Syna vyprosí potrebné milosti. Modlíme sa za všetkých, ktorí nám svojou prácou zabezpečujú potrebný chlieb, aby nezabúdali aj na duchovný pokrm. Modlíme sa za nás, putujúcich do nebeskej vlasti. Nech nás na nebo vzatá Panna Mária posilňuje na ceste k svetosti. Modlíme sa za tých, ktorí nás predišli do večnosti, aby mali účasť na Kristovom víťazstve a boli vzkriesení do nesmrteľnosti.
Prosíme ťa, aby Fínsko pocítilo Tvoju milosť a milosrdenstvo. Nech obyvatelia tejto krajiny spoznajú milujúce Otcovo srdce, jeho dobrotu, vernosť a odpustenie. Modlíme sa za našu sestru Máriu, ktorá ďakuje za 80 rokov života a prosí o zdravie a Božiu pomoc do ďalších rokov. Pane Ježišu, Ty nám na nebo vzatím Panny Márie ukazuješ cieľ nášho života. Príjmi naše modlitby a príď nám všetkým na pomoc, aby sme dosiahli účasť na sláve blažených, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Keď si niesla matička do chrámu panovníka zeme i neba, obetov si dala najvyššiemu toho, čo viny na seba. Znášame tu plnej skrušenosti Bohu svoje slova žiadosti. Chceme Božný Krista milovať, krížok svojich onásledovať. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Tajomstvo tejto vody a vína nech nás spojí s božstvom Ježiša Krista, ktorý láskavo prijal našu ľudskú prirodzenosť. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Príjmi nás, Bože, v duchu pokorných a srdci skrúšených a naša dnešná obeta nech nájde zadúženie v Tvojich očiach. Pane, zmizol na moju vinu a očiť ma od hriech. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. I celej svätej cirkvi. Príjmi, Bože, obetu zmierenia a chvály, ktorú slávime v predvečer slávnosti na nebo vzatia Panny Márie. Nech nám táto svätá obeta očistí srdcia a pretvorí celý náš život, aby sme Ti ustavične vzdávali vďaky skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, I s duchom Tvojím, hore srdcia, Amen.
vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo dnešného dňa vzal si do neba matku svojho syna, ktorá je prvotinou a obrazom oslávenej cirkvi a príčinou pevnej nádeje a potechy Božiemu ľudu na jeho pozemskej púti. Bolo správne, že si ju uchránil od porušenia v hrobe, lebo z nej obdivuhodným spôsobom vzal si telo a narodil sa tvoj syn, pôvodca života. Preto ťa spolu s anielmi chválime a radostne vyznávame. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plané sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje z mŕtvych stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a z mŕtvych stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy.
Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske, v jednote s naším pápežom Františkom a s našim biskupom Mariánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a dovoli im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so Svätým Jozefom, jej ženíchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi. Preto sa osmeľujeme povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A nedoveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratstva. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Číslo 267.
dajme zástupu Pánovi a kráľovi. Zdrav buďo, anielský chlebe, voláme vrúcne k Tebe. Národ náš posilňuj, vlast našu chráňuj. K blahu všetkých nás zošli nám pravý hlas. Chráň nás vždy od nepriateľov. Daruj nám milosti, o Bože štedrosti, ktorý si chrán neba a manov krmieba. Oddaný ľud svoj pravý čas, napájaj krvou svojou nás. O Bože milostivý, o Bože milostivý. A smrti hodine obdar nás, prosíme, vierový dúfaním a pravým pokáním. My sme tu prijali Teba, po smrti prišli do neba. Na veky chváliť Teba. Na veky chváliť Teba.
Modlíme sa. Pane a Bože náš, predvečer sviatku na nebo vzatia Panny Márie, zhromaždil si nás pri svojom stole. Na príhovor svätej Bohorodičky pomáhaj nám v tomto svete prekonávať všetky prekážky, aby sme mohli dôjsť k Tebe do nebeskej vlasti. Skrze Krista nášho Pána. Ktorí môžete sa podstate, máme tu ešte farské oznamy, keďže máme teda aj nedeľu. Tak predvečer nedeľa, aby som bol presnejší. Liturgický prehľad budúceho týždňa nám hovorí, že v pondelok je slávnosť na nebo vzatia Panny Márie, samotný deň, 15. august, ktorá je aj prikázaným sviatkom, teda môžete prísť na bohoslúžbu buď zajtra večer, už je zo sviatku v kostole farskom, alebo samozrejme v pondelok. Ten v útorok je svätého Štefana Uhorského spomienka, v sobotu spomienka svätého Bernarda, opáta, učiteľa cirkvi. Tento týždeň prebehla posledná časť zameriavacích prác v našom pôvodne neskoro románskom kostole na nebo vzatia Panny Márie. Spolu s reštaurátorským prieskumom boli podporené aj ministerstvom kultúry sumou 5000 eur a mestom Prievidza 1000 eur. Okrem priestoru, lode a svätyne, ktoré väčšina poznáte, boli zamerané kaplnky. Tie sú dnes k dispozícii pre vaše spoznávanie, aj zajtra si ich môžete pozrieť, mnohí najmä mladší nepoznáte tento priestor. Tá dolná, gotická, s hrotitým kamenným portálom a so zaklenutím jedným poľom krížovej klenby bola pravdepodobne vybudovaná rehoľou karmelitánov. Títo sa usídlili v Prievidzi okolo roku 1427 a uskutočnili výraznú obnovu tohto kostola. V 18. storočí bola kaplnka zariadená oltárom zasveteným svätému Jánovi Nepomuckému, ktorý zanikol v polovici 20. storočia. Za bolševického režimu bola využívaná i ako márnica. Máme tam krásny pozostatok s tým obkladom, môžete si to pozrieť. Hornú, neskoro barokovú kaplnku svätého Michala Archaniela dal s rodinnou kryptou vybudovať prievidský mešťan Zachariáš Jucha v roku 1767. Oltár titulárneho svätca je pripisovaný k kremnickému sochárovi Dionýzovi Stanetimu, ktorý v polovici 18. storočia pracoval tu v Prievidzi pre rehoľu piaristov a vytvoril sochárskú výzdobu piaristického kostola. Oltár však poznačený zubom času spadol a je veľmi poškodený. Súčasťou pripravovanej obnovy by malo byť aj jeho zreštaurovanie. Zajtra popoludní od 16. do 20. vás pozývame do športového areálu Strednej odbornej školy na ulici Terézy Ivánsovej. Športovo-oddychové popoludne zvané aj Deň farnosti bude ponúkať súťaže pre deti, tvorivé dielne, živú hudbu, fotbalový zápas a primerané občerstvenie. V pondelok budú sväté omše vo farskom kostole o 6. keďže teda je sviatok, a 16:30 tu v Mariánskom o 17. hodine. U piaristov 6:45 a 18:30. V pondelok pri večernej svätej omši začneme vo farskom kostole tzv. Prievidský deviatník. Počas dní od Mariánskej púte po sviatok svätého Bartolomea budeme každý večer pozývať ako kazateľov kňazov, ktorí sa narodili alebo vyrastali v našom meste. Informácie o personálnom obsadení jednotlivých dní máte v časopise Bartolomej. Ak ho nemáte, tak je ešte tu voľa, kde si ho môžete zakúpiť. A je to aj na internete, samozrejme na našej farskej stránke je časopis celý, tak tam si to môžete pozrieť. Na záver ekonomické oznámy zvonče vo farskom kostole 331 eur, v Mariánskom 86 a z úmyslov svätých omší 35.
Dnes začíname zbierku a bude aj zajtra na spomínané zameranie a reštaurátorský výskum Mariánskeho kostola, keďže uvedené dotácie pokryjú len polovicu predpokladaných nákladov. Prajem vám krásny večer, pre mnohých ešte aj naozaj zážitok z ďalšieho duchovného programu, s ktorými sa stretneme zajtra na hlavnej bohoslúžbe, kedy sme pozvali jedného z misionárov milosrdenstva, pátra Michala Zamkovského. To hľadám už aj všetko, nie? Hodinu aj 5 minút, dosť dlho. Som rád, že si to so mnou vydržali. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.